Hotovosť už nebude iba v bankovkách a minciach, čoskoro dostaneme nový typ obeživa. Budeme ho vidieť ale len na displejoch. Namiesto z ruky do ruky si nové peniaze posunieme z mobilu do mobilu. Žiadne účty ani zdĺhavé bankové prevody. Európska centrálna banka dnes odštartovala prípravnú fázu zavedenia digitálneho eura. Potrvá 2 roky. Po ich uplynutí už len nastaví pravidlá a prvé peniaze v digitálnej forme začnú prúdiť do obehu. Podľa navrhovanej koncepcie by digitálne euro predstavovalo digitálnu formu hotovosti, ktorá by sa dala používať pri všetkých digitálnych platbách v celej eurozóne. Digitálna hotovosť bude niečo iné ako bezhotovostné platby. Zaplatíme priamo z mobilu do mobilu, podobne ako keď dnes posielame napríklad kamarátovi fotku. Bez toho, aby peniaze putovali z jedného bankového účtu na druhý. Digitálne eurá si pošlú medzi sebou priamo ľudia, tak ako si z ruky do ruky podávajú bankovky a mince. Digitálne euro by bolo na dobrovoľnej báze, ako doplnok už existujúcim formám platieb, bolo by široko dostupné a jeho bežné používanie by bolo bezplatné online i offline. Na digitálnej hotovosti pracujeme roky. Nové peniaze sa nebudú dať sfalšovať ani kopírovať. Nigéria, Jamajka a menšie karibské ostrovy už digitálne meny spustili. Pred ich zavedením sú v Brazílii, Číne, Indii či Japonsku. Celkovo sa o digitálnej hotovosti uvažuje v 53 krajinách. Všade je samozrejme iná mena. My budeme mať naše digitálne eurá najskôr v roku 2025. Jeden z dôvodov, prečo som tlačila na projekt digitálneho eura, súvisí s faktom, že naša spoločnosť je čoraz viac digitálna. Už si nevystačíme s tým, aby bola hotovosť vydávaná len v bankovkách a minciach. Zatiaľ posledným výdobytkom techniky je digitalizácia bankových platobných kariet. Ich digitálny obraz máme v mobiloch a hodinkách. Na rozdiel od hotovosti nefungujú bez účtu v banke. Kým niekto s novinkami problém nemá... Väčšinou hodinkami platím. Je to jednoduché, mám to stále na ruke, takže len to kliknem, priložím. Iní majú stále radi šuchot bankoviek a cvenk mincí. Skôr tie tradičnejšie hotovosť a karta. Môj prípad je cash. Mobil, hodinky v žiadnom prípade. Väčšinou hotovosťou platím. Vyhýbam sa čo najviac môžem prepojenia nejakých účtov s vlastným telefónom. Kristýna Oravcová a Tomáš Velecký. Televízia Markíza.